Čaute dámy a páni, pri ďalšej morde zombíkov, čiže pokračujeme v našich misiách, čiže ideme sa pozrieť, čo tu máme ďalej. Keďže menší problém sme mali niečo zlikvidovať, ale tak prišli sme na to. Good, you're here. Takže dávaj, pokračujem, počkaj, kde som skončil. Tuto nie, to dohráme potom, pokračujeme tuto, že Crate Run. Takže dávaj. Čakajú nás dve finálové misie, som zvedavý, čo tam bude. Či dáme naložené zombíkov, alebo nás tam čaká nejaký ten boss fightík. No to sa zvieda vteda. Takže poďme sa podzývať na to, čo nás tam čaká. No, evidentne sme skončili v kostole. No dobre, ale... Máme tu plnú nálož zombíkov, lenže čo teraz? Get Blue Dog Mine, boss defeat. Kámo, tak nás čaká nejaký boss. A to je začiatku samozrejme hra zasekaná, ale nám to nevadí. Au, kámo. Wiki! Wow, počkaj, nesekaj sa. Kámo, začína to byť hustiarná, ale tu Dr. Johnnyho. Išiel dole, fajn. To čo bolo? To sú peniaze, to si zoberieme, to bude good. Schovalo sa tu bolo, to neschovalo sa tu nikto, čiže ideme. Tuto ni o čo tu má? Lovec, daj sem lovec, nabí si kver. Ďalšie lovec. Kani, ideme ven. Klop, klop, je niekto doma. Fečko, destroy. Kámo, tak to poriešime takto, nožičkom, tak to nebudeme sa vôbec nezaplniť. Kámo, to je voľaký vúvat. Musí dostať tu, troška to vyčistíme, pretože ti zobáci sú fúj, ešte táto hnusná kvetina. Á, fajnky. Počkaj, ale ja tu nesmiem nehať ľud. Kámo. Mám tu peniaze, toto si zoberiem, ďakujem. Voľako je vonku rušno, počkaj, a tu to nesmieme nechať. Máme tu niečo, kartička, výbo. Výborne, aby si kvériť, pretože zedi bude... Haló, je tu niekto? A tu štrila zombákov, ideme. Paranára, kámo, tak sa milujú. Dani, ty si tam stav. Au. Kámo, máme tu oného veľkého Johnnyho. Kúkaj na to. Ale nemôže miriť, ale si to musí nastaviť, veľa čo sa mi rozesralo v nastavení. Kámo, toto bude boleť, keď ťa tento hitne. Mám granáty? Nemám granáty. Tento ma nasaláme evidentne. Au. Kámo, kolega to schytal. Máme tu posadačka, ja by som mohol ísť aj zozadu, ne? Ale mám takého tučáka. Sorry. Počkaj, tu sú náboje. Toto sa mi bude hodiť. Ďakujem, nabí si. Tu sú tie hnusné kvetiny. Dobre, kvetina zmizla. Tada, teraz na chvíľečku pokoj. Ideme sa pozrieť, čo tu máme za lúťando. Takže máme tam niečo dobré, alebo... náboj, to sa bude hodiť. A pozri, kde je taká žena hnusná. Kitka to dostala. Kompletný level. Tak ale to bol voľaký lacný oný, jen taký boss fight. To sa mi nelobilo. Takéto veci ja nerád. To voľa, čo mi tam kikríka, nezdajem, nerozumím ti, Šani.
Kam, koľko ich tu je? Dobre, ideme het. Ľako sa nám to tu. Ok, complete level. No problém. Pacha. Čo tam robíš? Nebaj preč, teďka idem po. Netrafil ma. Kámo, ale ja si mi pozrieť do toho domu, tam môže byť voľočo dobré. Tak pozri, znova vyprovokovať. Kámo, tu te sa točí sami zombici, to seme lebe toto, tak... Takéto veci. Ale máme tu niečo dobré? Počkaj, ty vrany nesmí vystrašiť, lebo... No, už je to prdeli. Tak, je aj voľa, aká dobrá duša ich vystrašila, no, nevadí, tak sa tu troška pohrám, kámo, keby si mi NPCčka nehodili do onej, do rany. To by som bol akože celkom rád. Môžeme ísť niekde pozrieť, alebo... Joj, vy máte srandu to. Fajn, dole kytička. Zlá burina, lahni. Kde? Odkal. Máme tu kľud, alebo... Je stredu nás progres, ale pekne. Či by som tak ľúbe vedieť, čo mám zničiť, tak by som bol akože celkom spokojný. Kámo, ale je tu tých zom... Ne, sa mi tam to spleteš. OK, máme tu zelinu. Thanks, mom. Kámo, to sa mi ľubí, ak strelíš po zombíko, nemusíš za ním, ale on dojde za tebou. To je aša telekatná sala, že to takéto tam moja pani. Počkaj, ale čo to má zničiť? Prečo by som mal vystať, je to dole, kto si toto. Čavec, je to niekto? Ja, počkaj, to je Zdenka. Uj, tu je ale hnusne. Fajn, voľa, či mi to zobralo? Nezobralo mi to nič. Chvála pánu božku. Ty čo tu šaškuješ tú lekárničku? Máš nejaký bug alebo čo? Voľa, čo je hore, dobre, lenže ja tam momentálne nechcem ísť, ja chcem ísť sem. Vy sa tam zabávajte a ja to idem vylúčiť, túto. Fajn, zombák v ťahu. Kámo, to čo si tu mali? Party? Fajn, počkaj, tu máme toto a toto by som poprosil, nemôžem tu zobrať, sakra. Au. Počkaj, tu má... Zebral som tú figurku? Ja som tu figurku zebral, prečo mi to ukazuje, že to nemôžem zebrať? Fujky, ty si ešte aj tu? Kámo, tí NPCčka mi sa mi tam budú srať do oného. Kámo, voľa ako je rušno venku, to sa mi nelejbe toto. Počkaj, zas tu máme. Takže kde má títo hnusné lusky, či čo je to? Počkaj, na čo zobrať? Nemôžem. Haló? Ďalšia fi... Igurka? Mne tu kartu žralo. Počkaj. Ajaj. Evidentne som niekoho naštval. Si. Kámo, budú sa mi tam srať. Ďalšia. Fajn, teraz idem zlikvidovať tú primárnu vec.
Kámo, červáci sú byci, jak diví. Au. Fajn. Ok, kámo, normálne nestíham registrovať. Začína to byť rušno. Vynikajúco. Zničené. Fajn, toto možno zobrať? Možno zobrať, ale radšej si nabijem, pretože nikdy nevieš. Aha, takže tu sú tie dvere, čo musím ísť von. Haló, zombáci? Kámošo, to je náš tábor. Nie je to náš tábor? Asi je. Počkaj, tu máme ešte nejaké kytičky a tie kytičky idú za nami. OK. Berem roha. Čau, chlapci. Jako? Na fasa, ešte do traku musím ísť. Čo chceš zas odo mňa? Ty ťaláš. Aj karamba, môžem ísť do traku, alebo... Reload. Takže do traku ešte asi nesmú, musí táto horda zmiznúť. Aha, takže ty si nám mal spraviť cestu, výborne. Takže počkaj, je to Big Boya. Nech ťa ani nenapadne. Sorry dámy a páni, vyskakuje mi to telegram. Zabudol som ho vypnúť. Hneď to napravíme v ďalšej epizódke. Kámo, títo kytičky. Kámo, dostali to v úpte. Johnny. Ty morda to, pasa. Reload. Koľko má nábojov? No už veľa nie. Au, ten dostal, fajn. Kázim, čo sa tu nezebral. Výborné. F-nedých. Dankeschön. Čo tu máme? Á, toto nechcem. Ale toto by som si zobral. Ďakujem, zdravíčko. Ja to do prdelu moc nemám. Completely level. Haló, vy ste za... peniaze. Počkaj, náboje. Fajn. A tu sú náboje. Ale nie, nie sú to náboje do broky. Počkaj, počkaj, počkaj. Nevypadni, zavazáš. Výborné, máme veľkú rušinovinku. Ešte aj kartičku by som poprosil, ďakujem. Ešte niečo? Toto nechcem. Čavec! Tak čo tu strážiš, keď si tu? Asi nič, jebo. Otvor. Isté, peniaze, fajn, ideme. Toto by som bral také niečo, keby že môžem granát hodiť, lenže nemám žiadny. Toto si zežral nábojov. Toto mi nerob, halo. Takže ideme takto, takto, páčo, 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 do hlavičky, do tej maličkej, z prostúčkej hlavičky. Dávaj, zelinka. Ale voľa, ako tu začína byť rušno. Počkaj, toto nemáme nič dobré. Náboje ty nemôžem zobrať. Voľa, čo som zebral. Green bees, zelené fazule. Neviem, na čo to je, ale hádam na niečo to bude. Ale ja netuším, na čo. Nevadí, zistíme voľno.
neskoršie, čiže... Ale kde to išli? Wow, máme tu typečka. Máme tu typečka, dámy a páni. Najlepšie je strieľať do tých terčov. A kde ideš? Tak, au! Poď sem, už ti veľa nechýba. Fajn, boss je dole. Pasa. Kámo, ty si jaký hnusný. Ja už som tam na boje. Sakra! Kde môžem ísť? Dá sa tady to prejde? Ammo here! Idem si zebrať ammo here, lebo nemám. Kámo, teraz som po tom moste išiel a to ammo tam nebolo. Aha, aj tu som bol. Takže tá ammo spávnuje na random. No dobre, sa budem musieť vrácať do tej istej lokality až 450 000 rázy. Čau, začí. A tam si. Fajn, ten nemal dlhé trvaní. Ukáž, čo si tam schovával. Toľko lútu. A pozri, to si nesím. Čo je toto? Vyskúšam túto srandu? Vyskúšam ju. Kámo, stále nové a nové zbranie. To sa mi líbi takéto veci. To musí byť. Lekárnička, aj keď už za to nepotrebujem, ale tak lekárnička sa vždycky zíde, pretože keď hrám Fortnite, tak ju nikdy nemám. Horda. Fajn. Zombáci idú dole. Kámo, koľko vás tu je? Pozri, jak sa vyrojili. A ešte táto kytička. Hnusná. Dí do hajzlu, dí do prdele, alebo idz kde ste, len mi ne... Kámo, ja si tam nedostanem, ja si tam budem musieť prestrieľať. Dobre, ústup, nemáme náboje. Á, sme boli ako... Au. Dobre. Destre má nos, dobrá jeden. Čo mám zničiť? Aaaa, to lusklo! Au! To štípalo. Ale horšie, tady sú kaše, ktoré by som rád zobral. Nemôžem. Takže ideme hore, fajn. Ideme tady to. Kámo, rovno prede mňa. To bolo jaká ona hnusoba. Jau. Kámo, nestihol mi uvaliť, dobre. Ty zombákov. Au. Počkaj, ale tu boli peniaze, hej, zebrali ste mi moje keše. Ako, neviem čo spraviť teraz, ale... Je to v cajku, zvládam to. No, dobre, ten dostal. Ja sme jeden dostal a 40 sa na mňa vyrúťa. To čo nevypadá dobre, dámy a páni, takéto veci. Dávaj, už ma to nebaví, idem preč. Au, tak toto som vôbec nečakal. Je dobrá pú... Soráč. Aha, pozri, ako mi uva... A, nestihol, fajn. Dobre, berem roha. Berem roha. Koľko vás tu je? A pozri, toto som nemal rád ani v Left 4 Dead, keď sa takto na mňa vyrútili a ty si nevedia kde a čo máš robiť. Oni normálne chránia tú kytičku.
necháme ten dostal buď. A to je jaký full lobbing, au. Jau, to čo bolo? Aha, to je zade, to je cesta. Jako chcelo by to granáty, lebo... To som vákov, je tu ty vágo. Z každej strany. Počkaj, tu ty poviem, že ma nepustí, lebo nebudem mať ani. Jasne, toolkit, na čo mi je toolkit? Odkal. Green beans. Wow, ako sa nám to tu hemží. Old Blue Dog Mine Trail. Volo čo s vlakom, ale neviem čo. Kámo, to sa mi ľúbi, že zombie apokalypsa, strieľajú sa tu zombici a ešte dávajú vtipné hlášky. To je že gutes. Dobre, dosť bolo rozkoši, ideme ďal. Takže, ako čo, kde? Mám ísť zase do kolečka, alebo ako? Netuším. Kámo, tí zombáci idú normálne behom. Okej, kde máme oné? Keberem roha. Čavec, chlapci, môžete ste ma pustiť prosím vás do neho. A ešte táto kitka je tu. Takže toto vyčistíme a potom pôjdeme do classroomu. Dáme save house, volá, takže dávaj. Otváraj. Vedmení to bandalírov, pome. Tie tu všetci. Čo tam sa náboj nechal. Dobre, ty ostaň venku. Jo. A mali by sme ísť posledný level z tohto Blue Dog Hollow. No tak to sem sviedav tam ja páni a potom dohráme tú prvú časť. Pretože tam som to myslel dosť levelov, no nevadí. No fasa, takže čo tu máme? Vynikajúc mucno. And make sure you bring my vehicle back. We can't afford to waste any more resources. Ako mohol by som robiť upgrady, ale momentálne zatiaľ som spokojný s tým, čo máme. Takže, potom keď budem hrať nočnú moru alebo veterána, uvidíme. Kámo, to zombáci, sade všade nám tam svíti ľud, takže... Let's go to the game. Kámo, nedostal na uvítanie. Počkaj, medkit? Aha, takže si to obnoví takto zdravie. A ešte všetci, že mám jednu lekárničku za každým so sebou, pretože... Toto sú tí zombáci sakra otravní! Haló, hoši, môžeme sa porozprávať? Au. No, takže čo tu má? Nemôžem nikdy, dal som si to nenastavil, sa mi rozesralo. A? Kámo, tí NPCčka sa mi rovno... Au, no dobre, takže... A peniaze, ty tu nesmím nechať! Ty
Nový kvér som našiel, výborný, takže chvíľočku sa pohráme s týmto kvérikom. Káš, čo tu máme? Máme tam niečo, máme si zobrať náboje. Kalach, chceme kalach. Nechcem kalach, nechám si sa mohla. Zase tu spavili peniaze, až som tu pre chvíľu bol. A peniaze tu neboli. Dobre, ideme do lúti, dámy a páni. Počkaj, tu máme novú kartič. Čo som dostal? Staminu som dostal. Výborne, ale čo s tým dielom mám spraviť? Počkaj, ale neposledne zobrať ľové. Vy to zatiaľ vyčistíte a ja si spravím. Musím všetko vylútiť, čo tu je, všetko vylútiť. Máme tu lekárničku, mám, nepotrebujem. Ukáž, čo to máš, čo? Daj mi to. Nechcem. Čo je toto? Wow, tak tento kvér som ešte nemal, ten si zoberiem. Takže je otázne. Kámo, toto bude, že bum. Podívaj sa na to. Toto nemôže mať 200 kg, že pane bože, hrá sa s tým jak. Uh-oh. Pipu. Uh-oh. Odkal. Aha, že ja to musím zničiť. Tak pane, strategia takáto. To mi daj. Vy to tu strieľajte a ja sa budem... Haló? Aha! Takže takto. To si robíš prdel, že... Aaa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 
Viac to? Koľko musíme ešte 3? Čiže dajú tam, ako, jak by kryte prdel, halo? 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 Koľko si, ako si nemôžeš vyhnúť? Výborne, fajn. To musíme ešte aj otvoriť. Začína to, máme tu Big Boya, halo? Takto. Pozri, pozri, ak si ide, pozri, ak si ide. A tam sú peniaze, musím si ich zobrať. Kámo. A ešte jedna. Ešte jedna máme tu, au. Jako, čo robíte, hej, čo, kryťa ma. Au, kámo, jakú mi uvalajú. No nič. Aha, takže to ten je. Počkaj, ale ja tu nechcem nehať peniaze. Tady dámy a páni, love sú love. Au, kamo, tak toto sakra bolelo. Au, toto bolelo. A nič, preč, preč, lebo tu zaučím. Kamo, není dobré, není dobré. Že mám medkit. Uni! Uni! Au! Pozrite, ma normálne nepustí. Ale normálne ide po mne. Ty vágo, dočkaj, tak ich musím oklamať. Kde je ten šmeď? Už len jedna, už len jedna! Jak ma... Pozri, čo sa spravil! No fajn, dobre. Au! Kámo, ja tu zaučím, ja tu zaučím! Nie, zaučím jen teď. Fajn. Že ešte na ešte... Kde je? Kde je? Pozri, oni ma tam nepustia teraz. No nič, ja to zvládnem, ja to zvládnem. Haló, pomoc, pomoc! Uuuu.
Jop, máme to. A ja by som chcel nejaký heal. Tak dámy a páni, máme komplet kapitolku hotovú, čiže pokračujeme v budúcom videjku, dokončíme kapitolku 1 a budeme pokračovať ďalej, čiže díky, že sledoval toto videjko a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau!